Ahojte všetci, vítajte u mojho prvého komentovaného videa tu na YouTube a dneska sa naučíme, ako ísť na Facebook, aby ste mali Facebook. Takže najprv si musíte otvoriť Internet Explorer najlepšie. A tu musíte dať krížik a tu musíte napísať, že facebook.com. Takže Facebook. No a kliknite na toto prvé. A keď na Facebooku nie ste, preto musíte sa zaregistrovať. Je to bezplatné a vždy bude. Takže, a musíte sa zaregistrovať pod vašimi pravými údajmi, lebo vám to potom nepustí. Takže rodné meno, to je vaše prvé meno. A keď dáte fake, no to môžu pri vás pôjsť policajti po vás. Takže moje meno je Zvisko je Laden. A mobilné číslo to tiež musí byť vaše mobilné číslo alebo e-mail. Ja tu dám moje mobilné číslo, lebo mám mobil. A to musíte dať vaše normálne mobilné číslo, ináč po vás môžu prísť policajti alebo vám môžu vymazať účet. Takže dáte svoje reálne číslo. Dáte ešte raz svoje reálne číslo. Reálne číslo a heslo. Musíte dať heslo, ktoré nikomu nesmiete povedať. Takže ani ja vám ho nepoviem, lebo ste retardovaní všetci. Takže tu dáte tajné heslo. Napríklad ja dám, ale dám svoje heslo, ktoré nikto nevie. Dobre, a dátum narodenia. Ja, Facebook, ja mám 20 rokov, ale Facebook už 30 rokov používam. Takže s ním mám veľa skúseností. Takže dáte svoj dátum narodenia. Ja som sa narodil 19. júla, hej. A rok tu musíte dať svoj, kedy ste sa narodili, ináč vás to zabanuje a môžu po vás prísť policajti, že nedávate dobré údaje. Takže ja tu dám svoj rok, kedy som sa narodil a tu musíte dať, či ste žena alebo muž. Ja som muž. Dobre, a tu potom kliknete na tlačítko registrácia a ste na Facebooku a mi môžete dať like na stránke, ešte vytvorím stránku, potom vám ju hodím. Takže ok. A to bolo všetko z tohoto videa. Ja vám ďakujem, že ste si toto video pozreli a uvidíme sa pri ďalšom videu, to bude jasné, a video bude asi zajtra, nie zajtra je sviatok, nedeľa sa nerobí, takže pondelok, lebo sú prázdniny. Ok, ďakujem, že ste si toto video pozreli. A ja sa s vami lúčim. Čau.